neformálne. Hej. Čiže ja som Ujo kňaz. Ujo kňaz, ktorý nosí pod krkom takú malú záležitosť. A jedna z teda, obyvateľov tohoto internátu ma volá, že najlepší Ujo. Takže nikdy som nemal trému pred kamerou a preto takto mám ruky že za sebou alebo si ich takto nejako... Čo by som také... Ja sa najradšej točím naopak. Aby to bolo tak, ako to má byť. Lebo keď sa točíš a robíš veci naopak, treba sa točiť naopak a robíš veci tak, ako sú. Cenzúra. Áno, Lenka? Chcel by som jej poďakovať hlavne za to, že nerobí svoje veci tak, ako by mala a to ma motivuje k tomu, aby som jej to vedel spôsobom vlastne to je terapia zo strany školenej psychologičky, že vlastne ona by mohla a vedela by robiť veci lepšie, lenže nerobí ich preto, aby som jej to ja nejakým spôsobom dal vedieť, že Zuzka, snaž sa tak. A aj presne, že čo. A teraz ja čo na neho môžem povedať? Aby sme vytrli, že čo. Nie, nebudeš nič hovoriť teraz. Áno. Teraz hovorím len ja. Čiže, povedzme si základnú otázku. Máme sa radi? Máme sa radi? Áno. Teraz môžeme viac rozvíjať. Čiže Zuzka napríklad nedôsledne pracuje v pastoračnom centre, pretože to nie je jej srdcová záležitosť, si musíme povedať. A čo je srdcová záležitosť? Čo je jej srdcová záležitosť? Na to si odpovedaj. Čiže jej srdcová záležitosť je nie práca v UPC, ale ľudia v UPC. A to je rozdiel. Čiže tu vidíme základný rozdiel v prístupe kaplána Univerzitného pastoračného centra